kamarát. Taký. Pálko! Tu sme sa válali. Po sňahu. Ahoj. Ahoj. Tak ťa tu čakám. To som rád. No. Máš moju kameru. No, mám. Aj statív. No. Pekne oblahy. Pekné oblačno je. Oblaky. Malinka. Malinka. Malá malina je. Malinka. Veľká, veľká je veľká. Veľká, veľká. Ideme po značkách. A teraz po nich idú pačkami. Už sa nám to... Zobor? Alebo ak sa to volá? Zubor? No, rozbor. Diela. No, kráčaj. Tu doľava. Ideme ale tuto až ešte nie. Hej. No to je cesta, ako by to tu vyzeralo? Ty kalgán. Calcan. Nádhera. A mňa značka ešte tam ďalej, no ale nevadí. Dobre ideme. Ale hen tam máš. Ale tuto to je skrátka, shortcut. Zase nám napršalo, zase nám prečistilo vzduch. No. Mal by signál, alebo čo dám, čo je to, tu nevieš? Ale asi hej, lebo pevnú linku by neťahali, že? Internet, že? Bez Poďme na káblový. internet. Bez bluetooth a myš. Jej, hovno. Hovná. Inovče.